Teší ma, že táto konferencia presiahla pôdu fakulty a ako vidím, je tu relatívne vysoké zastúpenie z blízkych vzdialených krajín Českej republiky. Takže vítam tuto našich zahraničných kolegov. Pre nás je to všetko zahraničie, pre vás ideme my zahraničí, tak je to obojstranné. Celý blok študentskej vedeckej konferencii je rozdelený do takých štyroch počastí. Medzi tým sú bloky, je posterová sekcia, čas na prestávku a iné technické prestávky. Takže organizátori nás upozorňovali, že máme tu obdržať časový harmonogram. Čiže ten časový harmonogram na každého je 15 minút súrového času, čistého času. Poprosím vás, dodržte. Každý má 15 minút, tak ako nejakí politici, že to potom naťahujú. Ja mám pre vás potom v tých betách alebo v tých horších verziách pripravené jednoducho takéto upozornenia, že keď presiahnete tých 15 minút a tá posledná záchranná brzda potom vyzerá tak. Takže poprosím vás, vlastná prezentácia by nemala trvať viac ako 10, maximálne 12 minút. Tých 2 minúty do toho zvyšného 15-minútového času nechajme na otázky, ktoré budú odo mňa, prípadne od ďalších. Takže v rámci začiatku, či to je podľa ABCD alebo nejakej podľa iného kľúča, poprosím Honza Havlu, ktorý nám prezentuje so svojím, neviem či sám, alebo s kolegom svoj príspevok EŽVK.